No dobre, teraz sa musíme prebojovať do toho mesta, ne? No, a potom nás asi pustí spolu. Áno, ja už som v hre na tom serveru. Ja, ty si neopravuješ postavu, že? Ja to môžem jebať. Ale veď, ak som aby mala pekný nožtek aj všetko. Ja sa idem prebojovať do mesta, aby sme sa vedeli napriek. Za koho hráte? Plné pery. Ja mám čarodejku. Ja mám templára. A tieto, toto. Lebo chleba má byť biely. Ja, tak ja si dám môj klasiku. Však o templári černok. Ja mám bieleho templára. Sa výnimočne dal urobiť. Kill the infested village, ako to je tý zeme. Akože... Teraz to píšu pre istotu asi, aspoň je to po anglicky ten chat. Predtým no, tam bol... dobre. Po anglicky je dobré. A teraz to nejaký ja, Jogel, Ga, Skype for An. Čo? A jeden. Best place. Po piči je to, strašne sa mi to ľúbi, ale moc je to zblízka. Chcel by to viacej. Kvôli telefónu. Aby tá postava bola ďalej. Kvôli telefónu, vieš? On to doslova port s telefónov, takže... asi preto. No povedz mi, či toto nemôže byť na Switch, ty kokos. Bude to na Switch. Možno, že bude. Akože, tento... Ja som hral, cez obec som si spravil ešte aj... Necromancer, akože ten je celkom OP. Dobre, aké je dám meno čarodejke? Bude to čarodejka Marta. Čarodejka... Level 2, chlapci. Dobre, dá sa to hrať aj z VSAD. Čo? Marta si už niekto spravil? Prečo to hráš cez VSAD? Však nemáš myšku? Tak mám, ale dá sa to normálne, že ono, že... Čarodejka. Z VSAD behám a myšou budem strieľať. Ilona. Nie. Kde si? Ó, oh, Jolana, ty nikto nezobral. Jolana je OP meno. OP. A my sa nájdeme až v meste, ne? Hej. Takže tam si to chlapci musí... Ináč, čo som zistil, tak ono to funguje asi jak vo Volku a tak ďalej, že proste keď sú tam tie... kopky a takto, tak tam môžeme vytvoriť ako keby ten nájazd, ten raid. Mne sa strašne páči, že tá customizačka, teda to menu toho equipmentu, že vidím tam tú postavu, môžem si ju točiť. New skill is available. Shielder, hodíme to sem na trojku, poď. A ideme. Prečo, ale strašne mi to pripomína dáčilo si vstúdi. Áno, tú hru som mal veľmi rád. Dizajn? Áno, ja som všetky Danielsy, že raz. Tak aj ja, ale trojka bol prepadný. Ja som mal píči, ja som to hral všetko, k čomu som sa dostal. Ja som to hral, ale bolo to prepadný. Ešte mám doma krabicovku, že som kúpil na 5 eur. Aj tak je najlepšie ARPG aj taký Titan Quest. Idem zapnúť ten stream, chalani. No zapni to. Ale to bude musieť ešte... Keď sa dostaneme do mesta. Nevadí, ja som ťa vyhľadám. Keby čo si chcem, ja to nahrávam. No, do piče. Čo máš, ne? Úplne jasný. Tento ten templák zahrávam. Mega dobré. Ale akože, keď som hral ako ten na Necromancer, tak to sa nedalo zabiť. Si nemal šancu chcípnuť. Ešte taká drobnosť? No to ešte asi iba ten začiatok, vieš, potom časom. Časom, že to je dosť pay to win. Ale to už asi iba nejakých tých... Neviem, či to budem dovtedy hrať, keď sa dostanem tak ďaleko, bo stále je to mobilná hra. Ja radšej už keď vyjde teda štvorka, aby ja byš. Tak kým vyjde štvorka, tak to hádam prejdeme. Akurát teda, že zapal som si aspoň oný ten... automatické zbieranie predmetov.
To sa kde dá? Ako? To sa kde dá? Dá si hore tu tri čiarky. Áno, áno, nastavenia. A v tom general máš dole, že auto pickup a tam si vyberáš, aké predmety chceš zbierať automaticky. Magic, magic si dám. Od magicu nech mi to. Magic of might. Aha, top, ďakujem. Díky. Jarko je ultimate. Ach, jaký luck. No, no som nemám. Idem to zapnúť. Teba sa nastavíme nadáva. Kľudne, jasné, ja mám osobná. Ale musím vyťahnuť notebook a to všetko nastaviť, to ešte chvíľku potrvá. Nevadí, u mňa dojde žena aj tak až o 10. domov. Takže dneska sa môžem vybujať. Nejdem ani nejakých tam hráčov, ľudí volať alebo čo. Nejdem robiť ani štart, ani nič. Dobre, musím sa usadiť na tieto kuchynské stoličke. The others are guarding the gates. Get to them quickly. Ten začiatok je strašný. Donate goal na ďalšiu, no diabol stoličku. Kto? Kto má donate goal na ďalšiu diabol stoličku? Kýdaj. Prečo? Jednám... Aby som si mal tie nohy vyložiť, ale... Aby si bol ergonomický, kompletne. Späťte chlapci, ale ja sa budem musieť otvoriť diskot. Som späť. Ok, ok. Nice. Ne! Bitch. Ne. I am healed. Vôbec neviem, kde čo tu je. Ja som potom dosť prechladnutý, tak sa budem mutovať, lebo si musím fúkať nos často. No, ja mám tiež nejaké napuchnuté dutiny z onej skliny roboty, takže tiež ma docela dusí. Hotový úplne. Včera ma tak bola hlava, ešte som bol na to celý cheaty, kokos. A počuť? Áno, nádherné. Vieš si dať slúchatka inak? Ja mám slúchatka. No lebo počuť, mám to všetko. Ale mám mikrofón iba k slúchatkám napojený, tak asi preto. Ty si v pohode, ale od... Čo je počuť? Komplet, celú hru, všetko jak, čo si kaže, čo robíš. Ako to spravím? Tam by to nebolo tak. No, dať si to tichšie. Čakaj, niečo na Discorde asi musím nejaké nastavenie spraviť, ne? Možno preto. Čakaj, na to potrebujem seba, nastavenie asi preto. Na Discorde neviem. Počkaj. Kde to je to? Microphone, voice and audio. Output device. Input device. Vnútorný mikrofón. Skúsime teraz. Je to ešte počuť všetku hru? Teraz aj. No tak to bolo na Discord nastavenie. Hralo to zlý mikrofón. Teraz o mňa by ste mohli počuť lepšie. Áno, sexuálny hlas. Ja viem, ďakujem. Ty si mohol robiť reklamy. Roof me on, dvojnú dránci, pieru hrajte mi, a to draj si. Ne, som tu ešte teda sa mi konec hovoril. Neviem, ale sú tu nejaké akože resurrection. Keď som hral na telefóne, tak som mal v inventory nejaké 3 kamene resurrection. Takže ty poviem, že keď cipneš, tak sa ti jeden z nich mine a potom buď budeš čakať, alebo si kúpiš druhý. Alebo si bez psa zaplať. Dám trochu
slyším zvuk. Ja už som v meste, chlapci. No, ja ešte nie. Ma akurát zachránil toho oného sedláka, či čo to je. A ty si aký klas urobil? Ja? No. No ja väčšinou hrám len s jednou. Monk? Nie. Yeah. Najlepší klas, čo je. Darkbar? Desert Hunter. Vôbec nudný klas, ja som to hral na trojke a úplne som... Ani mňa nebavil na trojke skoro vôbec, no. Ale ako si... vyzerá cool? On potom nemá brutálne buildy. No, vidím tu niekoho v meste. Z mesta do mesta. Reach the Unseen Lair. Počkaj, to ešte asi nemusíme dokončiť celý ten prvý quest, kurva. No. To prvé, ja tam mám teraz, že Reach the Unseen Lair. To celý prvý quest treba dokončiť na 100% a potom. Potom sa otvorí to mesto. Mám taký pocit, ak si dobre pamätám z telefónu. Nie je to možné. Teraz čo som to chcel, jaj. Toto teda, inventár a podávať si nejaké veci. To teraz u koho ja počujem, jak hrá? Odo mňa? Neviem, počujem, jak tam niekto niekoho mláti. No ja mlátim momentálne, ale čo Kemzo to už nepočuje, je to možné? Remain calm. Adventurer, Kane. The cultists are attacking the western gate. To nastavenie sa nedá niečo spraviť. Nechce sa mi vyťahovať celý mikrofón veľký do piče. A čo tam máš napojené? Na sluchatkách som a sluchatka majú mikrofón taký ten papuli zatočený. To by nemalo vadiť. No a však, keď mi Jemzo povedal, že to počuje, tak som si v Discorde zmenil input device a potom, že ho to, že to je už v pohode. Čak, a nemal si zapojený mikrofón v notebooku? Možno bral od mikrofón, neviem, lebo ja som zapojil iba sluchátka normálne do na jack. Nemalo by to pred mikrofón v notebooku. Graphics chat. Alright, kurňa. No ja sa tu niečo spraviť s tým. Speech to text, speech. A teraz počuješ nejaké mlátenie? No teraz už nie, to bolo len taký chvíľ. No počkaj, teraz idem niečo zmlátiť, že či to budeš počuť. Teraz? Nemám. Máš, hej? Skús teraz. No počkaj, ja sa... No teraz? Raz, dva, už ma počuť? Áno. Ale počujem ja tu mlátenie tam. Chce počuť odo mňa? Viem, že ty to počuješ? Áno, počul som to aj ja, len ja som mal vypnutý mikrofón. A teraz sa na streame nepočuje. Ja zdravím všetkých ľudí na streame, ak tu niekto pripojený a my dneska ideme len tak chillovo hrať Diabla. Moc sa vám ani venovať nebudem. Poďte sa aj odpojte. Čerte na to. Díky, čo? Nemyslím vás. Som divákov. Ešte horšie. Ktoré má ten mikrofón do keľu, že nechce sa mi vybalovať kvôli tomuto mikrofón. Ja to nevadí, pokud. Akože mne to nevadí, mne to je jedno len. A na streame to bude vadiť. Toto tiež pozerajú, že sa vidí. No, tak toto bude výborné, že tu nadávam jak lolofón. Dúfam, že bude tento, že bude počuť teraz zvuk hry. Včera som streamoval, celú hodinu som včera streamoval bez toho, aby bolo počuť toho zvuk. No minimálne moju hru budeš počuť, ne? Okresa si si dúfam nekonečne uložil, že si to ide na to, že máš postup. Točím, kde som si ho uložil. Nie, ja som si tam hlavne zapol ten autosave. Kero, vitaj, čau, ahoj. Tebe normálne takto chodia ľudia, len si zapneš. A Kero je zlato, tyko, lebo ja som sa teraz s ním bavil a typek hral s bráchom, proste oni hrajú teraz s dinosaurov a on mi vidí, že zapol som stream a BOOM, už je tu. Akože ty musíš byť normálne populárny. Ja som byť famous. Vieš, to je tá, jak sa volá, Lindsay Lohan? To je spevačka, ne?
No, herečka. Aha, tak, tak. Tak ona sa učí odo mňa. Spievať či hrať? It's clowning. Woody, no, čau. Pozri, aj Woody tu je hneď. No tak to potom už áno, keď ty si potom famous. Ale páči sa mi to. Vyzerá to dobre, úplne si ma to získala. Nemám z toho dobrý pocit. Ja, že tam budú nejaké tie mikrotransakcie a tak? No, určite, určite budú, lebo keď si pozrieš, niekde som to videl v inventári na telefóne, že keď chcípneš nejaký Resurrection Stone, alebo čo to bolo, ja tam som mal iba 3 a typujem, že keď tie 3 minieš, tak buď budeš čakať, alebo si kúpiš nový. Ale keď si pozrieš tieto, kde to je? Aha, už to vidím. Počkaj, ale ono tu píše, že povolí ti to obnoviť sa pri mŕtvole, takže ono možno, že pokiaľ... Ale ono to vyzerá dobre, normálne graficky aj na kompe, ty vole. Áno, áno, na kompe sa mi to páči, na mojom notebooku. Keď si teraz pozerám ten kameň, tak ono to bude asi v tom, že dole sa mi nabíja, ako náhle robím nejaký progres, tak sa to nabije. A keby som umrel, tak sa môžem oživiť tam, kde som umrel, ináč ma to dá asi do mesta. Čiže pokiaľ to bude len takto, tak je to v pohode. OK, keď len tak, tak to bejok. Lebo aj v klasických diablách to fungovalo tak, že len v určitý počet krát si sa mohol obnoviť tam, kde si umrel a potom jedine v meste. To je pravda. Lord Skarn, the shard is ours, and the right is nearly finished. No som zvedavý, či sa nám podarí nájsť sa, ja už som 68% v tom queste. Ja som sa ešte nedostal ani do mesta, tak... Tak ale mesto aj tak musíš dokončiť ten prvý quest na 100%. Koľko máš percent? 73. No mne teraz keca iba, ako... No tak ideme na to. A ja? Ja som to akože vypočul, som sa na mobile. Čo robí? Čo ty peď robí? On tu niečo ťahá z Ježišov, ty vole, ty peď. To sú ukežovaný. Breskar je mŕtva, teraz nech príde Hentenomy. Dobre, dám. Ultimate. Ty peď nečakal, že za ním príde Yolana, ty vole. Takže nikto nečakal, že príde Yolana. Ale chápe, že to meno bolo ešte nepoužité? Proste využil som situáciu? Neviem prečo, ale nečudujem sa. Yolana je všade zabrata, ty vole. Všade. To je prvá hra, kde sa prvýkrát volám Yolana. Podľa mňa to, ten účet predám len kvôli tomu menu. Čakal som, že dáde víc, neviem, tak alebo niečo také, keď už ja som si dal. No dobre. Aha, ako funguje emoji. Posiela, prosím ti. Friend, 1, 2, 3. No dobre, už mŕtvy je tento. Na konci servery, ako sa volá ten server? The Ancients? The Ancients. The Ancients, The Ancients. Napíšem to do chatu. Vítejte to ináč. Nie, Ancients. Je to taký server, že sú tu aj dosť Česi a tak. Lebo predtým sme si našli od princa server, ale tam boli vás sami Rusáci, tak povieme princovi, nech sa odpojí. Možno vie po rusky, peša. Princo, on je Angličan, z Jarnický bol. Kálo Princo, čierny princ. Tak úplne bez randy. Jasne, že on je princ z Gany, ty kokos, ne? Že čo ti napíše, že proste potrebuje teba dedičstvo previesť. Ja som sa nasrali, kde sú sami Poliaci. To je dobré číslo. Poliaci sú fajn. No. A máš nejaký veľký level, Paťo, že by si to ešte sa pripojil k nám, keď my teraz iba začíname? In her pursuit of power, she has brought ruin upon Ashworld. The dead rise from their grave. Momentálne 30, no to už máš veľký, ty vole. To má veľký? 30 je už dosť.
Vyslávem, podľa mňa to má tak... ...4-5-6 hodín progres možno? Ja som bol asi 2 hodiny a bol som to level 21. No, však aj ja som to tak včera hral. Dobre, ja už som asi vybavený. 92% talk to Kane. Ja už mám... Prečo sa mi nevie rozprávať s Corinom? Či Corin je posratý? Boha, jak som, aby mi... Ja som zabudol tie itemy predať. Take the world map. Deckard Kane! Koko, on žije? Stay a while and listen. A tak toto je predoň pred udalostiami trojky. Ja tiež vidím ostatných, teraz mi to vyhodilo nejaký bullshit, sa ma zaseklo. Čo? Počúvaj, ten Kane, on musel strašne veľa hrdinov poznať, že? Kámo, to ty keď zaprídeš za Kaneom asi myslíš, že si vynimočný tam prd, takých poznám 50 jak ty. A to ty nemyslím, že... Ty si liricko-epický normálne. Tak teoreticky, ak by tu bolo také, že najväčšie, čo sa dá zaplatiť, Battle Pass, tak to by mohlo byť celkom fajn. Však už teraz mám level 11. A kde si? Na portáli. Ty môžeš označiť, hej, tam dole, už som si to všimol. Na portáli. Ale mám pocit, že... Václav je tu stavý. To je Leo. Ale nevidím ťa, veru. Nepovedz mi, že si na inom serveri, lebo normálne mi ustrelí mi Gekel. Mám... Svitahg. To sa samo od seba, hej, vylepšuje, keď mám 6 level. To skilly si tu nevylepšuješ. Ne. Vylepšuješ, ale oni sa asi buď automaticky, alebo levelom, alebo nejako. Počo, že kde levelom, no. Poď, tak poďme niekam, kde nie sú ľudia. Poď do katedrály, ne? Čo to je? Máte sa tu popič, plnú piče ľudí, to je nejaká lira. Nevidím. Ja som pri tom oltári, pri Deckardovi. Nevidím ťa tam, ale oni sa, my sa asi nevidíme úplne všetci, čo sú tu. Tu sú aj tieto? Šrajiny, všetko, spojiť. Ty vole. Skúsme sa nejako spojiť. Jebe blesky, ty vole. Tak dá sa spojiť, tam máš... Napravo od avatara máš tú partu takú a tam máš normálne... Môžeš... zavolať... niekoho do party. Štyria môžu byť maximálne. Avatar? No teraz to tu je, počkaj. To je tak ksichtik, že in... a ne, to je avatar frame. Strašne baví. A toto si myslel. Party. Tu online, toto nevyzerá zle, že by to išlo takto, keby som Cosmic sa pridám. Levelom, Poslal som ti invite aj na Jola. Cosmic join the party, to je neuveriteľné. A my s Cosmicom ešte nie sme kamoši, musíme sa skamošiť. Jakže nie, však si mi posielal, tuším. A si to prijal? Hej. Hej? Dobre. Ak si to prijal, tak potom nič som nepovedal. To tu chce. Aha, už vidím nejakého. Keď teraz, jak sa teraz dostanem späť? No, vidíš, si vedľa mňa. Ako tu sú nejakí už farební. Press Alt, čo? To bolo, tam vypísal. Počkáme aj tohto lolofona. Veď, ja som za chvíľku pri vás. Zabijem týchto farebných. No to bolo... To je vôbec nebolo. Môj prvý modrý item. Ja mám v tom druhom prechode... ...tým dva žlté už. Sa neidentifikuje? A ty máš one? Ty máš v telefóne dosť miesta na to, aby ti stiahol všetok ten ostatný bullshit? Lebo ja som 5 ďalších giga nedal. Mám. Ja už mám tuším stiahnuté všetko. Ja mám 300 giga v telefóne, takže ja tam môžem dať hocičo. Ale mne nechce ukladať natívne tie apky na SD kartu. Čiže ja darmo mám obrovskú SD kartu, všetko mi to prepe do telefónu. No ono, niektoré telefóny sú tak spravené, že nemôžeš to dať na kartu, lebo karta je pomalšia ako... Stávané ložisko. Ja to prvním aj takto viem viac hrať na tomto ako na telefóne. Nice. Koľko máš percent? Baterky? Ne, akože ono, akože to... Je progres? Ja? 70%.
No to by si mohol byť za chvíľ. Neviem, čo mám robiť v meste zatiaľ. Ale sa dali claimnúť nejaké veci, tak si idem pozrieť. Paťo, a ty hráš na telefóne či na kompe? Tebe stali claimnúť iba tie veci, kvôli tomu ja si spároval tie účty. Mne to nejde do púče. Ja som nič nesparoval, ja som sa len prihlásil na svoj betlón. A tak áno, áno, chápem, no, to som tým myslel. A čo si za to dostal? Jaké veci sa dali klejnúť? Tam bol nejaký ten oný, ten okolo avatara, ten krúžok. Aj. Takéto veci, nemáte. Ale... Inak, chýba mi tu mana, ľudia. Kde je mana? Mana není, to sa ti tie, one dobíjajú tie schopnosti. to sú cooldowny, hej, čiže sa tu nehrá na manu. Tak to okay. Je také detské diablo. To mi to nám vyhovuje. A tu je nejaký Friday. Ó. Úplne nejaké veci, čo sa dajú claimnúť. Našiel som nejakú truhlu a sú tam nejaké legendárny materiál. Kde to máš ty? Takže ty tu stojíš. Pozrieš niekde v meru? Normálne, hore keď si dáš tie tri čiarky a tam máš... ja neviem, sú tu... Tá pošta je tu, tam si môžeš claimnúť čeličo. Dostal som nejaký 10 000 goldov a ten krížok. Typek tak dostal nábudku, že nechápe. On je v strede piče. Počúvaš, že keď ale dostaneš nejaké prachy teraz na streame, tak to ideme delíme trojmo? A nie, nie. A dokonca ani tu nikoho nemám. Mám tu dvoch divákov. To bolo akože... Sme asi my nie. Hej. Jedine, že ešte sa aj pozerám ako hram. I know not what... Stay wild and listen. No krásne, poďme. It's good to see you well. On to aj hovorí? Stay wild and listen? Ne, bohužiaľ ne. Počkaj, tu ešte nejaká prišera. Áno. To bolo v dvojke v Diablovi. Stay wild and listen. Nie, v trojke? Neviem, neviem. V trojke ma nasralo, že ho zabili. Tak no? Postavil. No? Spoiler! Ty... Padročná hra a povieš, že spoiler. Počúvaj, ale toto ma trošku sere, ja neviem ujsť od tej prišerky, lebo stále na ňu čukám. No tak to zabij. Preto ja to hrám tak, že normálne na VZD sa hýbem a myšou mierim. Aha. Na VZD sa hýbeš, však ja klikám všade, klasika. To je dobré. Však hej, lenže on keď... má Wizarda, tak potrebuje utočiť na diaľku tým pádom. Ty máš normálne jak v Diable, trojke, pod jednotkou, dvojkou, trojkou, štyrkou máš spely, pod klečkom máš flašku a pod ršou útočíš. Ale počúvaj, však podrž shift a klikaj a máš toto isté, on zastane na mieste sa... A môžeš tak klikať hej, na ďal. Lenže... No, ale nie, vieš o čo ide? Tu tá prišera je cez 3 štvrte obrazovky a ja keď chcem proste okolo nej ubehnúť, tak stále na ňu klikom a tak mi utočí, vieš? To preto je dobré ubehnúť BASD. No neviem, no hrajte si ako viete. Ja tu nebudem nikomu tieto ultimate taktiky. Itemiky. No poď. Celkom je sranda, že tu sú tie one, tie šlapy a ja keď si označím nejaký quest, že navigovať si prepilo, tak normálne mi tam sám prejde. Tak akože pecka, to som pozeral. Mater, čo je toto zase? Je nejaká kindra, tu som nevidel. Zas mi žena niečo píše, čo? Combining, socketing, polishing, nothing else I can help you with. Ja neviem čo všetko. Kolik? Zase môžem... Vengeance will be mine. A druhla. Ja to až teraz vidím, že tu normálne oné, v meste truhla. To máš svoj stash. No však ja som... Doteraz som o tom nevedel. Kde sa nachádzaš?
No, mám taký pocit, že ten môj stream je fakt dosť Crash Bandicoot ladený, lebo nehrám Crasha a nemám tu vôbec nikoho. No tak, akože ináč, toto som si všimol aj ja, že proste, keď mám na Instagrame doslova, že komunitu, ktorú bavia len, ja neviem, Pokémoni, Zeldy a takéto veci, tak mám lajkov plnúriť. Ak tam dám niečo mimo toho, tak je to slabšie. A dokonca ani kartám, keď pofotím niečo, tak sa moc nedarí. Tak ako sú ľudia, ktorí hrávajú Diablo a mávajú tam plno ľudí. Ale ja nemám takú komunitu, vieš. No však práve to, že keď si odchovne... Berem späť, teraz mi to nabehlo, mal som dvoch divákov, doteraz mi nabehlo 6. Oh. Čo máte ľudia? Toto, čo som chcel? A je tam aj nás počuť. Nemám ište. Hej, je aj vás počuť. Ne. Ja som iba seba dal. Takýto je MZO človek. No kde ste, kdo ste? Ja neviem. Ja sa bavím s Deckardom Kainom. To sú samé žvásty toto. Mapu svetovú si berem akurát. Ukážka mi ide. Kde je ten Kain? Však ho nevidím. Bude tu aj 3 strán? Neviem, tak ďaleko som ešte nebol. Vado, Deckard Kain stále dubuje jeden a ten istý, ten už neumrel z Diabla dvojky. A kde je to Kain, vidíš? Kto tam mláti furt? Kto? A neviem si to dať tichšie trošku tú hru? Viem si to dať trošku tichšie, ale musíš vyrežať. Ale to není tým, že tichšie, tam sa niečo bije. To by nemalo byť vôbec počuť. Neviem. Alebo to ten mikrofón z tých slúchatek zachytáva zvuk zo slúchatek. Áno, veď, jasné, že to tak je. A jak to zachytávať, tak to nerozumiem. No tak zachytáva, no. Tak mi povedal, že akože je pravda, že keď napoj si jedný mikrofón. Že keď si dám slúchatka trochu hlasnejšie, že to je ozaj doslova jak repráky. Dobre, ubral som zvuk ešte, ten master volume, tak... Za chuť to budem hrať bez zvuku. Ďakujem, mám. Nejaké diamantiky sú, Kindra. No už vidím všetkých hráčov, tak dajte mi invite. Nie. Prosím? Nie. Nejakú Jolanu tu vidím, level 10. Nezaslúžiš no, si. No to som ja. Podľa mňa si nezaslúžiš invite. Jolana, vyzerá sa, že ste zdravné party. Kozmík. Čo? Kde ste? Tak ale si to neprijal ešte, nie? Lebo ťa tam nevidím v parte. Lebo nič mi nevyskočilo. Ja som mu to cancelol, počkaj, musím pridať. My aim is true. Sme patí. A som mu to zrušil. Nejaký kódex si mám otvoriť. Koko, nejaká knižka. To čo je? Nejaké samé eklipské itemy dostávam. Tak vám treba, ja som sa nemohol spojiť účty, tak ja som dostal nič. Ty kokot, už mám 10 000 goldov, však som mal 600. No si dostal, tej pošte 10. 000. No pome. Počkaj, zbieram nejaké framey. V obchode, bundles. Za 99 beginner pack, 99 centov. Čo tam je? Kúpime. Loading shop. No, a kde ste všetci teraz? Ja ešte nakupujem. Ja som išiel do ďalšej lokácie. Nejde mi to kúpiť, more. Aha, už vidím túto Jolanu. Tam sa dá nakupovať? Za 99 centov je tu začiatočnícka truhla. Ja, ty už si kúpuješ akože za real cash, hej? Hej, veď to dám. PayPalu. Ale... Nejde to. Don't hurt me. Dobre.
Čo ti, Peret, počujem tú tvoju hru hlasnejšie, jak svoju. Dobre, dobre, vypnem si zvuk, piče. Úplne si ide si v tom zvuky? Neviem, viacej to vyberiem, už dávam to na 10%. No ako to môže počuť ešte hlasnejšie, jak ty? Dal som master volume na 10%. Nemôžeš počuť nič, ani keby si chcel. Dobre. Dobre. No, že by už sa mi otvorilo nejaké nakupovanie? Že by sme si kúpili. This will only take a moment. Mastercard? Nie, PayPal. Ešte počuješ niečo? Nie, už nie. Dobre. Počuť! Počuť! Čo ti pere, je toto možné? Tak už si musíte zvyknúť. Keby ste ešte zároveň mňa, tak počujete to isté. Nevieš si napojiť normálny mikrofón? Počkej, však hodím tam, ne? Ten druhý, čo to bolo. Počkej, som tam mikrofón. No ten, ktorý normálne toto podcastuješ. No, ja tu budem rozkladať celý mikrofón. Nechce si to hýdnúť, keď niečo kupuješ? Veď to heslo ste nevideli, ne? Či videli ste ho, keď som mu písal? Počkej, idem volať, čo teraz to bude počuť? Počkej. Security code, ale počujem. Máte pravdu, asi si to hýdnem. Počuť to? Nie, už nepočuť nič. Ja to super. Môžem. Počkej, teraz mi povieš, keď začnem búchať. Nič? Oha. Tam je hesla, to chcel do mňa. Jo, kúpili sme. Nakúpili sme. Zapnúť stream deck, priatelia. Nemám zapnutý stream deck. Ťažko sa mi streamuje bez zapnutého stream decku. Dobre. Čo som kúpil? Nič som nekúpil. Tyjo, nič nemám. 5000 goldov a 600 nejakých Eternal. Rare commodity som kúpil. Dobre, za kým mám ísť? No za mnou sa skúste dostať. A ty kde si? Trošku ďalej, nechcel sa mi na vás čakať. Ale kade si išiel? Po stopách, choď. Dobre. Ja žiadne stopy nevidím. Daj si trackovať quest. Vole, toto je zas hra. A to tu je aj ten, že auto chôdza? Áno. Bože. Tak to je dosť trapné. Ja mám nejakého Phoenixa! Ty kos, to je GG! Idem napísať do chatu. I have my beard. Radek sa nám stratil. Odpojil ho asi. Sa s nami nechce baviť. Ako vždy. Čo ťa nevidím ale na mape? Tak ďaleko. Kamoša by som mal vidieť na mape. Ja už som dosť ďaleko, no. To je nejaký questík. Samina. OK. Takže, kde ťa mám nájsť? Ja som na Ashfold Cemetery. Kosmika odpojila, ten odišiel z party.
Jo, úplne vypojilo, hej, Sri? Neviem, čo sa mu stalo. Vypadla elektrika. No, poď, čakám ťa. Čak, ja až vo cemetery. Čak, ale nejsi tak ďaleko. Normálne si M-kom otvor mapu. A uvidíš ma. No. Nevidím ťa. Či toto si ty? Áno, áno. Tak ale mňa na druhú stranu pusila. Stopa. S nejakým formusom. To som není ja, ale vadí. Ty sa ako volá? Switch? No, Switch G. Ako Switch Gamer, alebo ako Switch Giant? Switch Gay. Oh. Switch Gay. To bolo čipné. Ty sa očíval na druhú stranu, ty lolo. No tu mám quest. Typkyňa ho škrtela ako Darth Vader. To je Diablo Vader. Sa naučil ovládanie, ale... Inak to je fajn. No idem za tebou, lebo... Ty koko, ty ideš úplne inde. No. Čo tu zasa? Kozmetík. A to je ten môj vták. Aha, ja som si vtáka kúpil. Dobre, dobre, to sa mi páči. Za 99 centov vták, to je iný deal. To máš tie ekonom, jak v Thajsku. Kam ty si išiel? Chod si vtáka mením. Blincier tu je pri mne. Mám tu otáznik. Počúvaj, toto je teplý necromancer, to kebyže počuješ ten hlas. Levele! Kde si? Idem za tebou. Už aj ja idem za tebou. Oko tu na mňa po mne idú, užovky, kamo. To sú hlisty. Uh-huh. No hen tuto. No čau, Switch G. Čo máš, aký veľký štít, kámo? 30 cm. Trošku skromný, podľa mňa je väčší. Nepočul nikto ever. No teda ne. No poď, som zvedavý, čo to ten mák dokáže s tým vtákom. Kámo, ja jebem pekelné ohne. Pozri sa. Bum, bum. Čo kastíš, ty vole? Kapitán Amerika. Pozri, a ja som Star Wars. To je hviezda smrti toto. Hviezda smrti v mojich rukách, kámo. A to, že si kúpil kufrík, to ti aj taký dojde pomaly. A pozor, toto. Kapitán Amerika. Mhm. Ty vole. No konečne som tu. Čo sa stalo? Dole mal som len telefonát. Ne. Ja mi klient volal, tak som musel dvihnúť. Asi niekomu opravil počítač? No a za týždeň ho vezem do Bratislavy. Ja. No a teraz kde ste? My sme... Nevieme mu spraviť port alebo niečo také? Ne, musí prísť za nami. To je chujovina. Pravdepodobne. Nie. Počkať, ale ja už vás nemám... Ja viem spraviť, aha. Ale ja vás nemám už ani v parte. No dobre, poslal som ti Eviku. Lebo ťa odpojilo úplne. Aha. Ako spravím? No, len ono to je tak, že teraz neviem, či náhodou... ten quest, čo mám ja rozrobený, že si proste musím spraviť sám, aj keď sme spolu. Ne, úplne ne. To je Diablo 2 ešte systém toto, ne? Dúfam, že to je spravené tak, jak v trojke, že každému padajú vlastné veci. Hej.
Vyzerá, že to má, že má každý vlastný drop. Oni by nešli späť s vecami, s mechanikami, ktoré fungujú, vieš? To by boli blbci. V dvojke sme sa vždycky išli pozabíjať. No to no. Hej, to si iba klikal po farbičkách rýchlo. A niekedy už si ani neklikal po farbičkách, ani... Rýchlejšie sa klikal, keď si nedržal alt. Len si ťukal na tie obrázky rýchlo, na zemi. Ja idem po stopách. Potvor si N-ko, mapu a uvidíš tam niekde. Poďme ho počkať, či? Aj, no dobre. Začal mi porozprávať, aký si mal deň. Na piču, a ty? No, pohode. Idem odpísať. Pracoval? Hej. Ale. Čak tu je niečo zabíjať vôbec. Tak toto není jak ono, jak v trojke, že si mal plné mapy nepriateľov tam až v tých oných, v tých raidoch, keď pôjdeme. Už si tu, Kozmík? No ešte nie pri vás. And we'll get forts. Don't fear the reaper. Vilgefortz, na mape vás vidím, len vy ste niekde úplne mimo. Mňa to ťaha na druhú stranu mapy. Že by ty si musel urobiť fakt ten quest? No vy máte čo? Ja mám ten exiled čosik. No tak ja mám... Do nejakej krypty. No ja mám už The Handmaiden. V tej krypte ste boli už? No hej, tam budeš... Nedostaneš sa dnu. Ja som ale... žiadny krypty nebol. Nedostaneš sa dnu, ale pre tou kryptou bude taká potička. Na do žiadnej krypty nepustili. Teba nepúšťa už nikam, radšej. No, všade, presne, ako je v reálnom živote, tak je v krypte. To takto oblečený, padaj! Tam chod vedľa, oproti. Uzla? Jebem pekelné ohne, potom taký pekelný dračí dých. Potom ohňostroje. Máme piu, prskavky. A potom mám v dlaniach hviezdu smrti. To potom není dlho, viečo, čakal by som niečo lepšie, ale však tam budú zlatý. Asi nejaké hity. Kámo, zlatý item mám. Som roba takéto veci. Hej, to už je levelami. Tak tam si to vieš pozrieť už teraz. Levelami. Tebe postupuje ten quest? Emzo, ako to nová, teleport, ice crystal, black hole, meteor, ice armor. Také tu není. To celá náhodno sú tie... Čo máš teraz? Aký máš quest? Môj quest je teraz momentálne, že... Handmaiden. A ja mám už In the Tomb of the Queen, super. Takže ťa musím počkať. Hľadaj Handmaiden. A ja som troška ďalej, nechcel sa mi čakať. Tak si povývavuj. Lebo v meste beží sám? Teraz mi niekto beží sám? Handmaiden je tuto v tej budove pre teba. No to je niekde schovaná akože, hej? Hej. Levelé som dostal. O, brut. Vidíš, tu je schovaná. Ona je dead? Aha. Ja sa mi ľúbilo, včera som bol v nejakej krypte, alebo kde to bolo, a tam bol normálne zo skla podlaha a zo spodu taký démon. Áno, ten démon to bolo pecka. To bolo ako niečo zále orko. Ako sa teším. Toto tam dáva šašov. Šašov. Čo to boli šašov? Čo to boli šašov? Jaj, tak... Bože, že emoji tam posielať. To je nejaká sveta studňa možná. Vidíš? Tam je nejaká... Modrá voda. Modrý prámeň, aby ti lepšie stal. No, to je nejaké úzol, ty kurva. Kde je Kozmík? Kde si? Našak on ešte musí dorábať questy všetky. Jaj? A ja ešte stále nemám... Čo nemáš? Ten Handmaiden hotový. Nejaký kodrek som spôl. Však sa choď porozprávať s tým oným, s tým Necromancerom, čo tam oživil, on oživí a má sa porozprávať s ňou. Need something reforged?
Let me go. I'm sorry. Nie, tu sú zasa, nohy mám sem. Good luck out there. No, alebo si to nedokončil. Kde máš životy inak? Ty máš účasť na rytmusa inak. Na rytmusa. Tak sa pozri. No, mám aj ja to. Handmaiden. No, tak to rýchlo spraviť. Handemande. To je také nemecké. Handmaiden! Nie, to som nenavil. To som, nie, neviem, prečo neviem. Prečo neviem zabiť týchto? Pobehujú oni a neviem ich trafiť. Nerozumiem stále tomu systému, tomu autoloku. Čomu? Čomu nerozumieš? Ty kokos, ja... Toto je presne ten mobilný systém, rovnaký bol aj v Lost Arku. Proste milión guličiek ti svieti a klikaj non-stop a získavaj pičoviny. A ty chceš získať pičoviny, lebo... Vôbec. Myslíte nejaká gulička event? Zase som získal niečo. Toto môžeš získať iba na jeden účet. Získame. Horadrické kozmetiky som získal. Kámo, budem vyzerať jak Jolanka z Horadriku. Kde sa to mení? Kozmetik. Tak ináč, ja už som pri vás. Ja len, ja si musím ísť ten quest ešte spraviť? Áno. Oj. Aha, až teraz som si to získal. Vole. Ale mne sa viac páči ten pták, kámo. Ale pozri sa. Pozri sa, aký som pekný! Tomu ver. To je GG. To si si kúpil? Nie, to som získal. Jako? Tam hore máš tie 3 bodky, tak ti svieti určite gulička. A to máš hľadavo, máš events. A on si kúpil, môžeš... ne. On si kúpil truhlu a preto to dostal. Nie, toto je... Že keď, toto je tento pre-registration reward je, že keď, do, že si prvých 30 miliónov, ale môžeš to dať použiť iba na jeden, na jeden, na jednu postavu no, za účet. To už mám. A kde si to dám teraz na seba? Cosmetics, aha. Ne, ale najprv musíš ešte si to... Ale ja tam nemám pošte. Vtáka, ja tam mám len nejaký... Aha. Ja aj vtáka, vtáka som si kúpil, hej, vtáka som si kúpil za 99 centov. Však to bolo jasné, hovorím, že vtáka si kúpil. Rathna. Za 99 centov, to je lacný tak, to oproti GG. A tento mi aspoň nervy nerobí, pozri, jak pekne lieta nad, hlav, nad dlaňou, ty go, GG. Čiže, koko, mi... jak som sa vyduchcil. GG, tá len vrieska. Ale to je iba nejaký, to je iba skin, ne? No a teraz je niečo, ja to mám to Tomb of the Queen, čo to je. To je iba transmog, to je ničo. Pá, pá. Nový event, niečo sa tu deje. Found a new quest, ja aj ty lolo. Ja som dal, že no, ja chcem. A čo robíš? Neviem, nejaký, nejakú truhlu, pozrite čo som vám... Koko, nejaké dusty. Aj vám no, vypadlo no, niečo z toho? Ne, lebo som dal no, omylom. Mne, chvála Bohu, áno. Tak už, ma, to už môžeme materiál. Ísť spolu, hej, všetci? Áno. No poďme, tuto poďte všetci. Ma to asi nechce pustiť. Jak hovorí môj vedúci, poďte všetci sem. Ježiš, to zasa ideme modliť. Nejaký modliček, ideš do hrobky. Čo tam, ja je to je hrobka, to vyzeralo jak nejaká svätyňa. To sa nerad modlím, ja konečne hrá ty golo. Toto je zrejme čas, kde budeme len my traja. Proste zase budeme zvuká. No konečne, ne? Nedá sa to nejak nastaviť, že navždy? No, nie, lebo je to v podstate MMO. Že... To sa vykladá Lost Dark, inak. Vonku budeme normálne všetci. A tu to bude veľa nejaké pár. No, Lost Dark je úplne to isté. Opakovať do kolečka. Ja som si včera ten dungeon zopakoval asi 3 krát, aby som zafarmol nejaké dobré veci. Tak to asi nemá zmysel. Ono, ono, kým prechádzame bez problémov, tak asi to nejak raid... Nemusíme opakovať. Ja len kvôli onemu nejakému ekvipu, že či by mi padlo niečo ďalšie žlté. Ja neviem, či tu padá niečo bohujaké. Ešte tu to nadvestuje, ešte to uhla. Mám cap.
ale to ovládanie sa nedá nejak inak nastaviť. Ja... Zatiaľ vyhovuje. No, ja som stále naučený na tie QVE, z doktia, zo všetkého, vieš. A teraz čo tu treba? Aj toto, dobre. Tak máš tu ináč oné normálne, môžeš si dať buď klavesnicu alebo ovládač a môžeš si nastaviť čo chceš, kde chceš. V nastaveniach priamo. Mhm. Už to robím. Ale nie, keď zabijeme bossa. A to je v pohode, tak je easy. Bossa dáme ak nič. Radšej ak nič. Hurá, dobre. No, toto je hneď lepšie. Už si ho zabili? Nie, však ešte len jeden životný. Pozri sa, pozri sa! Ja mám lepší laser, jak on. Nážer sa laseru. To som akože fakt odpadol nakoniec na jednu ránu. The mansion can only be to the north. I have to hurry. Vajo, čau. Pridil som ešte Tiny Tinu. Hrali ste niekto tú Tiny Tinu inak? Ne. Ja sa na to dá kliknúť, tak ešte mám to jas. Kozmigani, ty si nehral Tiny Tinu? Nie, ja som nehral žiadny Borderlands. To Borderlands. Á, ďalší tento tu mám, 5000 goldov. Chlapci, ale začínam mať dosť veľký z toho, nie Diablo, ale Lost Ark pocit. Ježiš, ne, čo robím, No však ono je to hodne podobné. No, tie itemy, čo padajú, tak nemám z toho ten taký Diablo drop pocit. Proste celé je to len také, že vidím šipku, tak si to hodím na seba. Alebo teraz, ani neviem, čo to robí. Budú každú chvíľu padať lepšie a lepšie veci. Ale potom neskôr to bude také, že už moc nebudeš mať nejaké... Takže už dabloidné by to mohlo byť. Jako? Viac diabloidné by to mohlo byť. Tak je to podľa mňa dosť, mne to bolo príležené na Diablo 3. Akurát som zvedavý, kedy začnú padať prvé setovky. A že aké setovky tu budú, či tu budú také, jak... Vonom, v Diable 3 alebo iné. Hlavne nejaké legendárky. No však to začnú od určitého levelu padať. Aspoň myslím. Armaflech, čau Boris, ten píše, mne padli už dvakrát legendary pri tom prvom dungeon. Pozri, dve legendárky mu padli. Počkaj, legendárky alebo tieto žlté, lebo žltý nie je legendary, zlatý je legendary, aspoň ak to stále tak funguje. No malo by byť stále. A chýbajú mi 3 trofeje do platiny, Vajo. Ešte taká drobnosť, že som zvedavý, či tu vôbec také veci už sú. Tie by mali byť, ale jak? Prečo je v nastaveniach len tamo zbieranie tých prvých troch, že tam proste není legendárka ani svetovka? No, tak tých ti asi nebude samo zbierať. Také čo myslím. What a glorious feeling. Ono je to čisto podľa Diabla 3. No, hej, Vajo. Asi máš pravdu. Ja som dlho Diablo 3 nehral, hral som Lost Ark, takže... Toto asi mám teraz. Aj zvuky, aj všetko je úplne... Hej, zvuky, hej. Tá hudba a zvuky, tak to... Strašne veľa tých assetov reusli. Diablo. Hej, počkaj, že to musím najskôr. Mám nový skill. Teleport! Ľudia! Teleport. Lenže teleport s cooldownom je na hovno. No na hovno je aj to, že keď som to hral sám, tak tá obťažnosť je taká istá, keď sme v partii traja. Čiže nemám dôvod vás čakať. Tak to ide už o to, že chceš byť kamarát, nie? Či nie? A čakali ja som, vy ste pomaly. Počúvaj, Kozmik, ale máš 3 teleporty, kde sa ti obnovuje cooldown, vedia sa ti 3 nastakovať. No však to je fajn. Môže dať kvalitu hry na ultra, to je najlepší človek. Pýtaj, najlepší človek. Myslím si, že viac tu neviem nastaviť grafiku. Very high. Very high. Grafiku? Nemám tu ultra.
OK, díky. Grafiku máš ako nastavenú? Všetko mám naplno, veď. Ja mám frame rate, mám 60. Ja mám frame rate, toto odomknutý a ešte image sharpening som si zapol. Ja mám... No, to som si dal aj ja teraz a na... všetko mám úplne na max pozapínané. Ďakujem za followík. Viete, to mi dal follow. Že ten najlepší človek. A on prišiel ku mne, aby mi dal follow. Najlepší človek na svete, proste. No nepotešilo by vás to? Tá grafika s tým image sharpeningom je inak krajšia. Určite si to môžem zapnúť? Pozapínať všetko, lebo žiadny telefón v rukách sa mi neprehrieva. No, no inak na tom mobile to mi najviac vadilo, že proste, že sa to prehrieva. Chlapci, vy kde ste, ty vole, zasa? Tak teraz čo, som okolo teba prebehol. Ja som sa nedíval. Možno nejakého oného. Ty čo si musel identifikovať, či čo Legendary? Ja som ešte neidentifikoval žiadny item. A normálne ho môžem oné. Resurrect. Ja už som ho resurrectoval asi, ja fuck. Ja som hral asi do levelu 20 necromancer a potom som to vypol a odinštaloval, lebo mobil mi už nezvládal. Hej, hej, to si mi písal, no. Chalani, iPhone 8 to nedáva, ty vole. Toho diabla už. Ale možno, že keď si dáš nastavenie grafiky a si to dáš nejak na low, tak to bude v pohode. No ono práve, že čo telefón dovolí, tak... tam ti to nastaví. Ale vieš, nastaví ti podľa hardwareu, ktorý on nás nemá, ale nenastaví ti podľa hardwareu, ktorý je 5 rokov starý. Takže na lobby, lebo tam napríklad je to na tom... ...som telefóne. Nepovolilo dať tu ultra nastavenie a takéto všetko veci. Ale vieš, ako to ja myslím, že oni nevedia, že ten procák už ide iba na 60%, vieš? It is done. The breach is open. You... The rift is drawing. No kde ste? Ideme do toho, do tej kopky, kde je ten démon. Bežím za vami, chlapci. Ja som tu. Ja tu mám ešte questy. Vládko, Vendík, vítaj, že ding dong. No. Ja vy to musíte potvrdiť, teraz čakám na vás, hen. OK, toto bude nejaký veľký dungeon asi. Ah, toto je asi to ten, bude. O ktorom písal Arma Flage. Bude a sa mi začína zase zbierať diváci. To je ten, kde je ten démon pod tým sklom. Áno, áno. Hej, len to bude vyzerať ako grc? No, hej, ale môžeš to hrať, zase sa chápeš, neroztopí sa ti mogu v ruka. Ten dungeon už asi bol trošku ťažší. Mám šťastie, že som s tým, čo musel nejak riešiť grafiku, takže mu vyrne. Ultimátku si nehal na bossa asi, čo? Toto je boss? Na konci je tuším. Ne, ne, toto není boss. To je Sir Gorath. To je easy. Na konci je tuším skeleton, tým na konci. Úplne, úplne skeleton. No ja nechcem byť akože nejaký idiot, ale ono je to kurva dobré, mňa to prezbaví. Už keď to je takéto ťažšie. Čo to bolo ťažšie? No, to budú pecky. Keď tu tam máme nejakých modej. Mňa niečo utočí, neviem či... Lost Ark bol do levelu 30, proste si išiel úplne, že ťa nemalo čo ani hitnúť, ani než zabiť. Proste padalo všetko úplne easy. Arma Flash píše, X-Redmi 10S to zvláda. No, mne to ide úplne pohodičke tiež teraz na tom novom Xiaomi 12. A ono sa ani neprehrieva, Cosmic nemá život inak vôbec. Umieraš. My health returns. That's still recharging. Your fear betrays you. Ono sa to ani vôbec neprehrávalo, ten mobil má nejaké to vodné chladenie. Čo teraz? Čo to znamená, to kliknúť do piče.
No. To možno. Ale už to ide. No tu bude pod sklom ten Lolo za chvíľu. No je to je to... To je to, čo ste hovorili, že to vyzerá poprdaný? No. Potvrdil, že mu padli tie legendárky, či to boli žlté? Legendárky, že mu padli, lebo že musel identifikovať. Ja som tuším na konci v namobil až jednu vec identifikoval. To si asi našiel legendárky, tým padli. No to bola jedna za celý čas, čo som pohral. Strašne dlhý cooldown sú na tie teleporty. No a teraz vyjde ten z toho skla. Guys, you don't have phones? Uhýbať, ne? Neviem, ja stojím v tom. Tak ťažký zasa nebol. A to bude nejaké lepšie veci, troška poobliekať sa. Nefunguje tu scroll, vieš, musíš myškou to ťa aj hore dole ako... swipovať ako na telefóne. Fakt? No ten scroll funguje na tej postave zrovna. Čiže mňa to bavilo, len škoda, že mi to mobil nezvládal a neviem prečo mi nešlo stiahnuť tých pár mega, keď som mal ešte 10 giga voľných, nechápal som. To neviem. Budeš mať vlastný nábor cam? To neviem čo znamená. Borisko, to mi budeš musieť vysvetliť. Chlapci, ale ste ma sklamali, že nikto z vás nehrá najlepšiu klasu, aká v diabla je? A to je Necromancer? Ja mám Necromancera na telefóne, ale... Chcel som ísť to. Však na to kúpo slabý. Čo si? Ja som nevedel. Lebo v kopre, tak mi nič nepriblížilo. Komu vadí, že nehráme Necromancera? Bajovi. Nevadí, ale že z toho sklamal. Nevadí. Ja Necromancera nemám rád žiadno výhľadu. Dvojke bol super, veľké bol super. Dvojke, keď si spravil toho skeleto mancera, či jak sa volal ten pír. Summoner. Summonancer, či aj každý nás, ne? To si za tebou behala kompletne celá armáda. 2000 kostičiek. Vácha Varan, ty vole. Píše do čepu. Táto hra vyzerá, že nie je žiadna výzva. Tam si doslova level 10. Tak ani trojka nebola nejaká ťažká. No ale pozri sa. Nie, ale tie raidy to už bolo trošku niečo. Oni budú musieť spraviť challenge, ak sú na to, aby si tam niečo do tej hry kupoval, chápeš? Na začiatku si potrebuješ namotať, aby ťa to bavilo. No my doslova hráme zatiaľ len na nejakú tú chybu hovoriť, takže tam... Hráme úvod. Teleport sa mi upgradeol, že by bol nižší cooldown, alebo že mám dlhší teleport. Jolana, kde si piči? Ja hrám iba Necra. Čítam chat. Nie, Necro je po piči, ja som ho hral na level 20 a bol to, a v trojke bol doslova nesmrteľný takmer. Tak záleží, že zasa ako to hráš, no že... Či ten...
Ja som bol aj v raidoch na trojke, Necromancer celkom fresh. Klasických áno, ale tým Raider tam už si bol navýšený. Ale v pohode, ja som chodil Great Derrity. Ja nie, ale pokiaľ už nejaké také, že sa ideš prekonávať, tak tam už to bolo potom neskôr. Pomaly nezvládne to. Rovno dneska to bol game. Jak moc farmíš? Tak ja som sa tam dostal hlavne k tomu jednému prstenu, ktorý mi duplikoval. Ja sa ten kozmetik vôbec nepáči. Bolo. No poď tu, lebo smeškaš bossa. Toto sa nepáči. Ej, čo ide za ním, to je to piči. Áno, veď, on má rád. Bow before your rightful king. Hehehe, kto to má teleporty, že si ja odskočí? Ja mám aj ultimátku, počujem. Kde ten boss? Bo ja som v level party, alebo čo? Kde som kúkol? Ja vidím ten party. Kto som v level? O, niečo žluté tu vidím. Žluté jak moje nohty. Mal by si zasi k doktorovi. Ty máš takéto farby nechty. Ja si nebol taký negatívny, ja som trojku prešiel s Necrom sám a úplne na pohodu. Padlo aj Diablo aj Soul Reaper. Ale Majo... Easy. No, oni sa už nebavia o príbehové časti. Tak príbehová časť, keď si dáš barziaky ony, barziakú obťažnosť, tak tam sa bude doslova prebehnúť, ale tam potom tie rifty, tam už to je doslova o tom, že musíš farmiť lepšiu a lepšiu, lepší a lepší equip plus všetky tie setové veci a vylepšovať tie gemy a všetky tieto veci a tam už to není len také. Boris, a ty si toto potom grindil, keď ti vypadali tu legendárky, keď nám nepadlo ani prd? Aha, jedno žltý chuj? Ja tak to neviem, to som potom tie rifty nehral, no. No však to je to, že tam je tá obťažnosť už vysoká. To čo tu je? Neviem, tu robí nejaké... Nie, je nejaká ona... nejakých žltých hodí, nejaké... Ty kde si? A je tu si, aha. Lethys got away. Je to Donné. Ty sa sťažovala, vidím tu tam na streame 9 ľudí. Dal po 10 a 12 hodín v kuse, ty blázen. A na kompe si to ročí na telefóne. Asi na telefóne. Tak nakoniec to nebol až, neni asi taký prepadák to Diablo, čo? Jak zo začiatku to ľudia všetci... No však oni to väčšinou všetci hejtili len z princípu, pretože je to hra na mobil. Koľko stojí Battle Pass? Počka, to čo je? Kde ste? Ešte neviem kúpovať Battle Pass, určite sa bude dať aj spätne kúpovať Battle Pass, že? Podľa toho, ako sa namotáme na telefóne. It is done, Lethys. No bo už ste v tom dungeone. Kaj ty na čo? Rudy. Do dungeonu ma to... Do dungeonu zase ma to zvolá. Rudy, ty si tu? Však mal som nočnú, čo som mal robiť. Pekne. Počkajte, že 12 hodín si vlastne o celú šiktu, hej? Ako sa dostanem do mesta? Nie, či to... Chce som vypredať vôbec. Tam dobehnem? Aha. Čo je s Rudym?
O! O! Čekajte, ja som bol mutnutý, len počujete? Hej. Dobre, dobre, tak ja tu zabijam toho hlavného bossa, tu necromancer. Počkajte, chalani, ja som dostal raidík od pána Rikyho, chalaniska z Ostravy, tak ho potrebujem pozdraviť. Ktorú necromancerku? Tu onu, tu Letes. Tak ja som ho zabijal, ale prečo? No, ignoruj. Ale ja ju zabijam teraz tomu, jak si zavol to hlavný, ten hlavný fight, tak tu tých bone golemov si volá. Vítajte na streame. Ďakujem za raida. Am I stronger? All this suffering over a To sú nejaké jammy, tým to vôbec nerozumiem. Blacksmith. Ja som level 20, chlapci. Čo? Ja som 19. A kde ste? Ako sa teraz ja dostanem za vami? Ja som sa portol do mesta. Takuj veľmi. Chlapi, počujete mama? No. Hore. Čiže áno, to máme piči. Boha. Ja som sa zasekol na warcampe, nemám 8 ľudí. Aha, nejaký... Aha, tak to je ten warcamp, čo si písal. Neviem, teraz ma to niekde portlo. It's good to see you well. Daj si mapu a porti sa na najbližší k ním. Toto je port? Ja som si ho neodomkol. To je ten môj problém. No ja som sa teraz vrátil vlastne... Dobre, tu vás počkám, jedem na to. Od pána Rikyho, čo sem prišli na jas, tak nikto ani sa nepozdravil, ani napísali, že ahoj, nikto nič, je tu vôbec? To je... Čo to je? Neviem, ja som tak zvol do Westmarch ma to hodilo. Rundy, ja čau, vítaj. Ja som tiež, len hneď, ak si došiel, tak som sa teleportol do mesta. Tak sa počkáme tu. Westmarch? To kde je? Ja idem na Asphalt Manor teraz. Ja, ty si zaspal trošku. Riky, čau, no jasné, vítajte chalani. Kde ste hovorili, že mám zapnúť stream, vidíte? To je potom, to je ťažšie. Si povedal, že budeš ignorovať chat. Ale tak to som nečakal, že budem mať 16 divákov. Alebo 15, či koľko tu mám. 8. Nemáš za čo? 8? 8, mne ešte ukazuje OBS-ko 16, tak asi sa už poodpájali. Jak to zatím vypadá? Je to super, zatiaľ ma to baví, na to, že to je free to playko a hlavne, že to je na mobil, tak vyzerá to podľa mňa parádne. Chalani, vy čo si myslíte? Ako najväčší podcastery na svete. Na jednu stranu je to fajn, len ma trochu sklamalo, že je to doslova mobilný port, že to proste není tu nič také, že niečo lepšie. Tak, ale je to rovnaká hra, inak by to asi nefungoval crossplay, či? Však hej, ale čakal som, že to bude akože tak trošku nejako lepšie spravené, ale je to doslova len mobilná hra na počítač. Doslova taký feel, jak keby to bolo cez emulátor na počítači. Dobre, kde by ste teda? Vo Westmarchi. No, a už je to vonku, ale tak má to byť aj na PC, Piggy, ja to nehrám na telefóne. Mám tu myš, pozri, aha, myš mi tu lieta. A vítaj, vítaj na streame. Westmarchi. Ako sa tam dostanem? Musíš zabiť Letes. No, tak to je... Ja idem normálne po questoch. Choď po questoch, ono ťa tam dovede. Kašľam na vás. Ono ťa to tam dovede. Akože kašľam na vás, kokos, ja ho tu čakám. No, môžem ťa jebať. Nie, však ak ma čakáte, tak bežím za vami. Ja som myslel, že nečakáte. Díky, dávam si to aj ja, idem si to tak konečne stiahovať. Daj, je to dobré, je to super. Hej, no mne to tiež teraz príde, aké by spravil len emulovanú verziu Diablo 3 na mobil. Tak, ale to je super, zasa. Z tohto pohľadu, že máš na mobile Diablo 3, to je zase fajn, nie?
Iba mi to tá pestička z Diabla dvojky. Nejaká truhla tu je. Povypadávalo veci. Ja si od čoho čakal? Ja som od toho nečakal nič, a práve že hovorím, že mi sa to ľúbi aj na tom kompe, ale Kozmik hovoril, že čakal, že na počítači bude nejaká lepšia grafika, alebo čo si. Však to nevyzerá zle. A oni možno časom dajú nejaký, a musí tam byť lepšia grafika, lebo však tá počítačová verzia zaberá trikrát viac ako mobilná. Určite tie textúry sú lepšie aj toto. No, akurát. Ja som sa teleportoval úplne desi inde. Vôbec neviem, čo je. Dajte mi zase nejaký quest. A to je na Battle.net-e? Jo, na Battle.net-e to je. Boris, ty si hrával predtým nejaký Diablo? Trojku aspoň? Alebo dvojku, nebude. Ja som si čuchol ten zelený quest. Well, maybe next time. Preto tu bludím. Myslím, že ty vieš si tam zvyšší rang aspoň na R2. Hej, teraz som to pochopil. To som akurát dorobil. No, predali to si spravím inokedy, niekedy na mobily, zajtra v robote. Piatok aj tak, vždycky posledné 2 hodiny nemám čo robiť. Budem farmiť Jolanu. Namaxujeme levely a potom budeme hrávať spolu, nie? Nebudeme sa čakať s postavami, budeme to... Aj namaxujeme tieto, čo máme, nie? Ináč ono aj priamo v hre sa dá nastaviť. Audio, že sluchátka a mikrofón, takže možno, že to aj s tým má niečo, že počujeme to hranie. Ale už by si nemal počuť. Nie, už není počuť nič, už je v pohode. No, pár nejakých hlasov tam, keď hovoríš, tak je pár hlasov počuť. To ma pozýva do Mad King's Breach. Ja, lebo mi to ukazuje, že tu mám ísť. Ja, aj to bola tá nekromancerka tam. Tak ma tam pozví ešte raz, tu príde možno. Chlapci, jak to prijali. 2 na PC a 3 na PS4. A prečo si to nedal sám? Tak si mi povedal, že vás mám pozvať. Prečo si sedíme toto? Lebo mi to dal... Mi to dal quest. Mám! Ja som to prešiel s vami. Či to som si mal nejak prepnúť, ten dungeon? No neviem, čo sa deje. Počíte. No a teraz sa zase ukáže head forward and search for Leoric, čiže on nás začal ten quest znovu. A čo ja som ho toto? Mi ho nesplnilo? Vieme vystúpiť teda odtiaľ to? Počkaj, teraz tu asi tento. No dobre, dajme si to, možno že nám padne nejaký lepší loot. To dá sa, že on vrátiť sa, je tu možnosť. Alebo to necháme Jolanu odtankovať. Nice. Zas ma to nechce dovoliť, ale... Dvojku si hral, Borisko, tú... remastrovanú už asi, že? To je tiež super. Len to máme každý kúpené na niečom inom. Šako, zbych, ty to máš na Playku, ty to máš na Switchi, Rudo. Uh-huh. A ja to mám na kompe kúpené. Toto... Ja to tam normálne nechce pustiť, furt. Musíš klikať to okolo.
Musíš kliknúť, vieš, že je úplne na spodok tých dve. Ako keby na prach. Ja som klikol, ale mi to tam nepovolí. Pokud jebem blesky. Normálne to nevidím. Že nevidím, nemôžem sa tam dostať. Je tu tiež... Mne to išlo kliknúť až na spodku tej... No však áno, však ja vidím, ale... Keď na to kliknem, nič sa nedeje. No tak to prejdeme. A čo tam ty budeš robiť? Tak to livni, keď vieš ako livnúť. Ja aj tu sú dokonca ešte aj oné. Tabulky, že kto to jak rýchlo prešiel. Trošku mi to chýba, že sa tu nedajú rozbíjať všetky tie vázy a tie chujoviny, to vždycky tak patrilo k diablovi. No, dalo sa to nejakým spôsobom. Dá sa. Musíš pre nich spáť a búchať. Aha. To naozaj? Čo ma teraz trolíte? Možno nájde všetko, ale ináč. Toto nejde. Ty čo tu lietaš? Kto? Si tu preleteli jak tento okolo. Veľmi rád, že si dal tú čarodejku, lebo ten gameplay s tými teleportami a toto je pezhalutný, je to pezábavné. Myslíš, že to budú normálne buildy a také veci? Čo to tu bude fungovať, lebo... Už teraz si môžeš robiť tými skillmi build. Môžeme iba 4 aktívne. No, však je na prvke si mohol mať iba limitované množstvo aktívnych. Hej. Ja si tu trojku až tak moc nepamätám. Ona sa mal tiež čarodejku. Ne, na switchi to mám. Viem, že ona jebala blesky jak Darth Vader. Jak Palpatine. Nie Vader. Ja vpichol nejakých fanúšikov Star Wars do tri srdci. Prejvíte. No, píšem nechto nevie. Takže ho má, takže odpasol. A čo? Hydry som tam nevidel. Meteor? Ani Frozen Orb, ani Hydry. Ice Armor, Emeterov, Arcane Torrent, Slow Time, Black Hole, Disintegrate. A Electrofuse je hlavný útok. Palpatine tu je, ale... Viac nič. Ale hlavný útok budeš môcť mať asi tuším aj... Môžeš to jedať. Áno, hlavný útok môžeš zmeniť na Palpatina. Na čo? Palpatine do Star Wars, môžeš jebať blesky. Ty nevidel Star Wars vlastne, že? No. Ale to ani nevidieť. No. Zatiaľ. Kde je? Kde je? Král. Zveurich, či jak sa volá. Dobre. Páne, že som vystredil. More!
Predator waiting. Bow before your rightful king. Pokoč, to je predtým takého konia už vykastil. Kde si go? Hej! No sa s niečím hral, že ho ničím. A nebol to... Vimpas. Tak, on si sa hral. Hej, s tým čo mám vyka. Dobre, to aj nebudem hovoril, ešte dostanem ban na Twitchi, že mám v rukách vtáka. To je streamovanie. No, kde sú nejaké legendárky? Nič. Vôbec nič. Ja som nemal ani predtým nič, tak ticho. Ja mám žltý oný armor. Ani žlté mi nepadlo nič. Ani žlté zucha. Mučíš. No, a teraz môžeme ísť... Máme... Týna. Teraz musím zase zabiť dronu. Vengeance will be mine. Neviem, že či nás to zase nepošlo na tú útru. My ju máme zabitú. Áno, že tuto Jolana sa hrala s ptákom. A? Už ma to posiela inde. Teraz mám zabiť letes, konečne. No, mne to nejak buglo. Nie, mne to buglo. Lebo predtým som nemal, že sa mám porozprávať s tým typkom. Tam, čo sme mali spoločnú ukážku. Mne ukázalo. A type good, I am gay. Tam píše do chatu. Tak nás pozví k tej nekromancerke. No idem ja už za ním, lebo toto nedopadne dobre. Ja to prejdem však. Keby si sa vyhovoril na GG? No, veď. Jak vyhovoril? Jasne, že GG, nie? Či jak vyhovoril? Vyhovára sa tedy, keď urobíš niečo, ak chceš. Ale on to nedá sami, musíme ísť pomôcť. Dám to sám, veď ja som silný. Zas mi niekoho ukazuje AFK. Mne sa tam ani nedá ísť. Už to dávaš sám, Jolana? No jasné, Jolana je... Mne sa tam ani nedá, aj nás to nepozvalo. A už to dal? Desatinu života mi akurát zobrala. Už to zabil konečne? Už mám dve tretiny. Strašne dlho ti to trvá. A si taký nepríjemný, čo som ti spravil? Tade tam podar. Neviem, či tade to máme ísť, či kade. Tak nie, však nás to teleportlo do oného. Do Westmarchu, ale mňa to potom ťahal do toho Darkwoodu. Bola čo na mobile. A však jak sa dostane, lebo ja som si neodomkol teleport vo Westmarchi. Ja to pozval, vieš, do toho dungeonu. Mi sa nedá dať held. Tak normálne dáš oné mapku a tam máš Westmarch a tam máš 3 teleporty v meste. Počkaj, ja tu ale Westmarch nemám. A je tu, počkaj, je tu Westmarch. Dobre, teleport. Však keď to MZ dá sám, však trefáš? On to prešiel. No ty si hľadíte šikovný. To naravno o tebe pochyboval. No, tu je nejaký moment. Kde som teraz? A to Charcy, ktorú máme ísť nájsť, to je vieš kto? Charcy je tá ona, tá čo bola v dvojke, kovačka. Hej, v prvom meste. Hej. Blondiava s veľkými ckami. Tak ty vieš. Máme tam si. Boris, inak auto mám, ale vodičak ešte nie. Kedy už plánuješ ten vodičak, no plánuješ? Kedy ti ho plánujú brať? No. Kedy plánuješ ho dostať? A tu je tá ona.
Hey there. Good to see you. Excuse me. Rozmi, ty nás počúvaš? Či vôbec? My sa tak navzájom vôbec nepočúvame. Ty vole. Ani teraz nás nepočul, že čo sme povedali. Ne. Rozmi? No. Si tu? On. Dobre. Ako začne ten auto navigation? My si tu môžeme vytvoriť aj oné. Plán. Čo toto? To je nejaká polka? Á, armory. Niekde tu má niekde dildo. No, vidím, že opatrenia asi ešte nenastavili. Čo, akože nemá toto? Blondiavé vlasy? To čarsy? Ah, welcome, friend. Mhm. Now then. Do piče. Rvené víno. These so-called legend. Nejaký... Iha, nejaký Elder... Elder Rift. Alebo Elden Ring? To je ešte na dlho, šlanku sa nedá odísť, aspoň som našiel ako. OK. Excuse me. Takže aj tuto fungujú nejaké vlne. Rifty. Ešte aj modifikovať ich môžem. Ja som teraz examinoval nejaký keynote research a môžem soketovať. Chlapci, vy akom jazyku rozprávate? Klanu sa nedá odísť, aspoň som našiel, aha, nešlankoval z klanu, čiže nepripájate sa do klanu, lebo nedá sa z neho odísť. No, by sme si nejaký vlastný založili. No. Uha. Teraz tu si niečo otvoril? Lebo má to niekde niečo akceptnúť. No, nejaký rift máme ísť. Ja som otvoril rift asi omylom. Mne sa strašne páči, že vôbec nečítaš, čo klikáš. Ja viem, čo som klikal. Ale na mňa myslel. Hej, ale tak viete tiež ten loading screen, že tam je v strede ten barbar a vyzerá, kde som bol. Čo si dáme? No, prvé som sa do tých trojk. Teraz je toto bude asi trochu ťažšie. Už si chcípli, ne? Ale? Nie, ale... Že podstatne menší damage output tu mám. Aha, keď vezmete inak energy globe zo sebe, tak sa vám resetnú všetky cooldowny. A to je iba jeden energy globe, to je špeciálny.
No, to hovorím energy, ten fialový. Kde je ten čas? Aha. Tak to už sme teraz asi nedali. Už som modrý, chlapci. No, jaký som rýchly, počúvajte, chlapci. Lebo si zobral taký on iný, inú kokotinku. Modrý? Neviem, kde ste, dokiaľ. Vidím aj Jolanu okolo seba. No, ja bojujem. Ja aj ty cípaš celkom. Level cup? Neviem, kastič. Mne to nejak laglo. Nevedel som kastič. No však to, že to jak si gone. Pomalé, nie že spomalé, ale proste. Ako keby to nereaguje, že tam si robím niečo. Hej. Aj mne to laguje. No, tam je aká armáda, chlapci. Ej! Ja si hodím na zem to AOEčko. Znáte, ako sa oni všetci vďal odídu. Tento, čo sa tu láhne. Našiel som dlhý meč. Dlhý, veľký meč? Dlhý. Long sword. Toto, na zemi sa toto zjaví ten meč, tak to je tvoje AOEčko. Áno. Nemusím, boha, ja sa predtým stále portujem, že čo sa deje. To je moje AOEčko, ej. Aj toto je moje AOEčko, zúpe. Vzalo si Warcamp, táto hra ma konečne baví. Čo je ten Warcamp? Warcamp je akože klan? No, myslím, že to je. Budeš to potrebovať? OK. Začal hrám chill, takže uvidíme. Potom už keď už nejak viac toto. Či na to ja budem mať vôbec čas, ty vole, keď... Teraz začína ten tvar Twitchu. Hej, poďte sem. To je taký lolo zlatý. Bežím. Ja sa nemusím prebojovať, ale... Lepšie ako Jolana, pomaly. Jediný tu zabijem tú armádu, že? Aha, ty hej no. On sám killoval, hej? Tak ja sa podelím o zábavu, ne? On sa Green ale drží, chlapci. Už som došiel, ja. Áno, už iba trošku nám treba. To by sme mohli už doladiť, ne? Počkaj, otvoril nám to nejaké bossa na mape. Áno, tu je, pozri sa. Crusader Kral. To je zás ten tento. Boha, to... Dobre som ho teraz dostal. Až je úplne fresh. Jasné. Teraz odpalíme Herko. Jak Kapitán Amerika, to lietajú štity. To je. Nie, je to klan. Klan som hovoril, nie? Že ten Warcamp. Áno, tak som hovoril. Tak si nám to vysvetlil. Na konci servery? Warband. A Warcamp je niečo iné. Píky sme na servery The Asians. Ahem.
Prečo nemá kôňa teraz? Kokoč, peniaze! Peniaze vypadávajú, flašky všetko. A teraz čo, teraz máme niekade odísť, alebo čo, completely sme to dan, well done champion. Aha, tu je niekde oni. Počúvajte, na čo mi je inteligencia, keď mi to teraz nepridáva manu? Začať inteligencia. A teraz, čo tu máme? Go to Rakis Plaza alebo Exit Rift? Čo ideme teraz? Hyper Exit Rift a potom Rakis Plaza. Ale môže ísť rovno do Rakis Plaza. A tu sme napríklad neboli. Tu ešte stále možno niečo odom. Až za 4 minúty sa oné. Ej, tu je tento. Tu vieme nájsť ešte nejaké veci, alebo? Ne, ja už som sa odtiaľ portol. Hej, dobre. Job well done. Job well done, som počul. Odo mňa? Neviem, či je o teba, alebo... No, odo mňa si nemohol počuť, čak ja už. Exit Rift, či go do Rakis Plaza teda? Čo si čupný. Chlapci. Chlapci! Áno? Exit Rift, či go do Rakis Plaza? To je jedno, to je to isté. To je jedno, to isté. Tu sú ešte aj bounty dokonca. You're back! Follow Chark si tu dá, tak si dáme ešte jeden ten Elder Rift, ne? Zapni to ty teraz. Áno, áno, vyzerá, že budem musieť do piči. Lebo ja som si neprešiel ten quest, som to nestihol. No ja som to nejak cez ten Battle Pass som to zapol. Počkaj, talk to the merchant, talk to the quest, tak potom sa mi to asi uznalo. Tak nie cez Battle Pass, ako som to ja zapol? Ja vôbec netuším, ako som to zapol. Iba cez quest, podľa mňa. Ježiš, princák! Chlapci, dostal som predplatné, už 7 mesiacov po sebe. Princo, ďakujem ti veľmi pekne. Počuj, ak by si to chcel hrávať, tak mám pre teba zlú správu. My sme zmenili server kvôli jednej jedinej veci. Ten server, kde sa ty pripojil, tak bol ruský. Tam len Rusi sú, je tam plný azbuka. My sme teraz na The Asians a tu je normálne angličtina, dokonca je tu veľa Čechov. Možno, že aj nejaký Slovák sa tu nájde. Tak ak nie si nejaký veľký level, my sme už 22-23. A to hráme chvíľku, koľko streamujem. Hodinu a pol. Asi nám spravím ťažší ten Rift. To dáme, ne? Jasné, že... Jak ťažší? Prečo ťažší? Lebo som to... Čo sa bojíš? Ko? Čo? Čo sa bojíš, Kozmík? Však to... Jolan na to dá, neboj. Tak ale čo Jolan. Ťažší, lebo ja som tam nahádzal toho veľa, takže... Ja som tam dal iba tie dva, čo som mal tie kresty, som myslel, že to by bolo ťažšie. No, a ja Pursuit som... Pursuit of Victory, Illusive Striders a teraz nejaký evazive. Venomis. Ja neviem. Mne to padlo. Padlo, však tu vedľa mňa chodíš. Mne tu chytivo mi to dalo. Pozriem to neskôr. OK, pizza. OK. Aj tak či tak, teraz sme v takom tom štádiu, že musíš iba zase nalevelovať postavu. Jedno a to isté ako Lozark. Počkaj, ja som teba zaplatil teraz akože nejaký zase subscription? Áno, a už 7 mesiacov po sebe platí. Už vyše pol roka. Neskutočný plán. Teraz určite kvôli nám to zaplatil. Áno, inak by... Inak by ho ani nenapadlo. Inak by to proste prerušil potom pol roku. A koľko stojí to, pretože sa predplatne? 4 eurá. Keď to rozdeliť medzi troch, tým moc neostane. No, ja mám z toho asi euro 50. Polovičko bere Twitch a zvyšok sú dane, čiže mne zostane euro 50 asi ešte veľa. Tak to každému na kávu. Každému po 50 centov, no, jednu kávu. Heal.
No ja tu hodím, ale to ide. Skvelé. Chlapci, ja mám nový spell. Ja sa potrebujem pozrieť, že... Či ma bude baviť. Nemám. Ice Crystal. Čo to je? Opa. Takže pekne ste sa na mňa vyjebali. Jej, počkaj, on je dole. Poďme za kozmikom radšej. Tu je. Ja to chcípam. Počkaj, dobre. Niečo žlté tu vidím. Deti. Niečo, mne sa nedá zase kastiť. Ja to mám pokazené. Až to tie cooldowny? Čak si tam hodil teda kryštál. Až teraz sa mi to odomklo, stále mi tam ukazovalo C-čko, že to mám nejak zrušiť. Tento nový spôl sa mi vôbec nepáči. Lighting Nova je určite lepšia. Čo toto kastia? Sa mi vôbec nepáči tento spôl. Počúvaj, ale ja teraz ani nevidím. Mne sa... Pozrite sa na stream, ako mi bugla hra. Ja nevidím vôbec tento. Gujko. Guj? Guj. PGS, vítaj, ahoj. Plánuješ do toho hrať, aby som vedel, čo mení server. Bohača, Boris, ja neviem. Ako mňa to baví, ale... To ma bavil aj Lost Ark a nehral som to. Teba bavil chvíľu aj Pokémon Arceus, ale tešte. Na veľa vecí takto baví chvíľku. Hlavne veď, že Pokémon fanúši, pozri. Ľudia, ja sa asi budem musieť odpojiť. Mi sa dojebola hra. Inak čo hovoríš na ten nový trailer k novému Pokémonu? Boha, páči sa mi to. Asi ty ho kúpim. Vyzerá to fajn, vyzerá to dobre. Pokémon? Nový? Takže sa budú na to, čo som včera povedal. Áno, ja to presne, sa o tom bavili, že čo sa stane. Ľudia, ako sa odpojím? Umrel som! No. Do piče! Resurrection ťa možno ešte obnoviť, nekuj. No a možno ne. Neobnovilo mi to nič. Tak začni byť už to, čo by... Idem kasti po pamäti, ty vole. Dobre. Čak tlačaj iba 1, 2, 3, 4. A nedá sa to ono... Aj lekárničku. Večko, máš lekárničku. Keď dáš oné... Ja mám náčku lekárničku, ja som si pomenul. Keď dáš escape, tak ti nedá menu? Aj dokonca aj stream element zhodil nejaký error. Mne nič nefunguje. To možno preto, že to streamuje, čas to staneš fan. Čiže, skús ešte raz. To niekedy hodí tento error. Skús ešte raz napísať chyby, už by to malo ísť. To keď my dáme bossa v tomto. Mená ono, že ja nevidím vôbec cooldowny. Ja si ich ani nevšimam. Nefunguje menu, ale mne tie cooldowny dlho trvajú a ja si musím kombinovať s teleportom, vieš? Ja musíš ešte. Vyčí sa to nedá vôbec zone. To není tak, že sa to dá skryť celé. Si na hodom niečo neštlačilo, alebo čo? Neviem, nejdem toto čukať, lebo nejaké obrazovky mi tu vyskakujú, ktoré vôbec nepoznám. Aj by som ti povedal, že splač Alt 4, ale teraz sa na to nehodí. Dohráme to a potom sa odpneme a vypnem hru a zapnem. Problém bude, keď vypnem hru a zapnem a bude toto. Je to stále rovné. Do piče. Som sa zahľadil do telefónu. Tak není to klip, ktorý som chcel, nevadí. Prečo táto hovadina nehýluje? Hodím na zem, mohol by to spokojovať. Ja som za to umrel. Ale čak, vyšistíme to tu a teraz nemôžem.
si kastiť. Ja nevidím ani koľko mám životu, nič, vieš? Je to. Tuto sú žltí, hej? Či je žltý, modrý. No. Tak ja budem držať len vzadu, chlapci. Tak na to Vixar bie zvedať, vlastne. Ale veď... Ja no, mám tak... napríklad, keď máš Frost znovu, tak ako vie zo zadu utočiť? To sa musíš naportiť na Frosti, odportiť preč? Tak sa ide most. Tu je, summoner. No, vyberte ho z toho ohňa hlavne. Prečo, to healuje? No, nám to poškodzuje. Modrý hovna sú jeho. Au! Už dechal som. Boha, má na mňa agro. Veď daj mi pokoj! No vidíte, to bolo sa dosklepať sám, kovača. Ty sa jak rezol, pozri. Ty sa rezol? Či ťa entropilo? Nie, ja to nedvíjal nikto. Prečo? A nie je to nejaké limitované? Rezovačky. Ten kamien sa nedvíja. Dobre, už najbol posledný, oni. Utíkajte, utíkajte, utíkajte. Už je po ňom za chvíľu. Nice. Vidím, že ako náhle hráš niečo iné ako Crasha, tak si trošku v prdeli. Hej. Nie, ja som hlavne prdeli kvôli tomu, že toto... Nevidím životy, nevidím... Gujko mi zmyslo. Som si zabugoval hru. Mám žlté brnco, chlapci. Need something reforged? Teraz som to aj od niekoho počul. Hej, to bolo od Kozmika. Ahoj Ujo M. Zak, to je pojem Zacky. To bolo dobre. Števo, čau. Dobre, idem do Vesmarchu, chlapci, a dajte mi sekundu, ja to idem vypnúť a zapnúť. Ja pojem potom pomaličky už, ako sa mi kráti polovička. Za hodinu, nie? No, tak ešte chcem ono hlačo nachystať, ký jedlo. Dobre. Bolo to zábavné. Už odchádzaš? Hej, pôjdem pomaličky. Už si povedal, že potom a ideš niečo. A tak sa zapni kľudne, ešte pokecam chvíľu. Hand day one, tu som dostal nejakú vec, zase sa dalo niečo claimnúť. Však to je ono, nie? Neviem, claimujem všetko možné, čo je. Ak sa pomáme, ok. Aha, tu je ešte čelný hryf, tu možno napáť. Ó, toto je pekné, to je jak v trojke. Normálne levelujeme one rifty a budú ťažšie a ťažšie. Aj kokos, moje uši ma bolia. Sluchatok. No bolo to sranda, akože celkom fresh. Mhm. Uh-huh. Lepšie, jak na mobile. No my ešte hráme, nie? Hej, potiahnite ešte. Tak možno. Ja vás potom dobehnem. Koľko chceš ešte hodinu, či koľko? Kľudne aj viac, kľudne aj viac. Viac? Viac a viac a viac. No, však, a čo, o koľko chceš ísť spať, či ako? No, už ja si do toho dal love, Woodhorse. Sa pýtam, ja, 99 centov som dal do tej hry. Honza, tebe veľmi pekne, Honza 128, podjebník 128, ďakujem ti veľmi pekne za follow a ahoj, vítaj na streame. Počkej, kým... Priťaľ ťa Diablo, si Diablo fanúšik? Čo hovoríš na nového Diabla? No ja razím zase na nočnú, až mám pocit, že iné šichty ani nerobím, tak zatiaľ, vždy odtiaľ to idem na nočné, to je pravda inak. No, nech ti to rýchlo ubehne a užívaj. Zatiaľ, vždy odtiaľ to idem ale na nočné. Ale jak to streamuje, he?
nech si to rýchlo ubehne a užívaj. Ale jak to streamuje, he? Počúvaj, ty čo, vypni to, kto to má? Ale jak to mám zapnúť? Robíš mi tu ozvenu, kámo. Ale jak to mám? Robíš mi tu ozvenu, kámo. Dobre, však som to vypol. Som chcel vedieť. Tak môžeš byť rád, že ťa mám v obľúbených záložkách. Hej, ale už som sa počul 5 krát. Ako pokračuje misia na planete Terra v sústave Sol? Počul som, že ste zotročili miesto inteligentného tvora. Máte plán ho nasadiť do miestnej politiky? Myslíš papagaja? Myslíš môjho papagaja? Že ako Emzak som zotročil papagaja? To by dávalo zmysel inak. Uzmik, čo ideme robiť? Ako tu v hre? No. Tak mám tu nejaký ďalší quest, že mám nasledovať ono, Charsi. OK, to ideme za Charsi. Help! Thieves! Inak ja si neviem predstaviť, že by Gigi bola v politike. V politike? Ona nevie vydržať ani v klietke a nie to ešte v politike. Vengeance will be mine. Števo, ty si blázen, počúvaj. No? Chuj Števo píše, vieš, som chuj Števo do chatu. Že ako Emzak, že som v planete Terra v sústave Sol. A že som zotročil miestneho tvora, ktorého chcem nasadiť do politiky, akože GG. Deckard Cain, ty nesmrteľný typek, ktorý v trojke umre. Ne, v realite chuju, Kozmik ti tiež vie zadreť. Kozmik, Kozmik má jednu nevýhodu, on ako správny chlap nedokáže počúvať mňa a sústrediť sa na hru zároveň, čiže on vôbec nepočúva, čo ja teraz rozprávam. Počúvam. Hej? Asi 5 krát sme ťa za ten stream skúšali s týmto. S Rudým ani raz si nereagoval. Nebolo to zrovna, keď som telefonoval? Nie, no my sme hrali a sa... Vtedy, potom som sa ťa pýtal, Kozmik, si tu? A ty, hej, som tu, dobre. Videl si tretiu časť Kenobiho? Piggy, nevidel som ešte tretiu časť Kenobiho. Ale vidíš, môžem si ju dneska pozrieť. Kde mám ísť? Talk to the Crest Merchant. Ja o tohto typka môžem niečo kúpiť? Hey there. It's good to see you. Be safe. Veľa vecí neponúkaš, počuje. Ideme zase nejaký Elden. Goodbye. A ten Rudy sa ešte neodpojil, či ako? What do you need, friend? Ja ho to ukazuje. Aj mne ostalo ukazuje v hre. Ani nie, toto urobí s každým Števom jeden poriadny kotol a zatiaľ dve piva, 9% ne. Ty sa máš, ty máš štvrtok jak vínko, počúvaj. Akurá. Je to mega a ja si nepoviem, píše Piggy. OK, teším sa, asi si to pozriem dnes. Dobre, tak poďme ďalej robiť. Počkaj, mne stále hovorí, že ja mám, môj quest je, že mám Elden Rift teraz splniť. Takže poďme ešte. Máš to zeleným alebo hnedým? Hnedým, normálne hnedým. Braving the Rift. Mne už dáva, že mám ísť do nejakého portálu do Darkwoodu. Tak poďme si dať ešte jeden Rift, my dvaja. Ale z tohto musíme vyhodiť von. Ako ho vyhodím? Viem ho blok... Ja ho neviem vyhodiť. What the fuck? Tak je tu, keď na neho klikneš remove from party. Lebo ty si tento, ty si party leader. Jaj. Ale nemal by som byť, či to ma prepolo automaticky, ak sa odpovedal. Asi, hej. A jak som sa neodpovedal, som bol iba čúrať. No, sorry. Dobre, tak idem sa zapínať. Idete ešte Rift? No, ja tu mám stále queste. Ono, ja, asi každý sme si museli spraviť asi Rift sami, vieš? No, tak to teda, to mám mrzí. No nie, že sami, ale každý má asi vlastnú tú onú questovú linku a musíme si to všetci prejsť. Dobre,
To je fajn, aspoň na, na farmíme. Inak je Animag Hit Monkey. To som videl trailer, ale asi tyko 3 roky dozadu sa mi tá. A to ma nejak moc ani nezaujíma. To som asi v komiksoch raz tyko to videl, a to bolo v Deadpoolovom zošite nejak. Ako? Už máš tú hru v pohode? Hej, ja som ju vypol, zapol, všetko v pohode. Ja som to nejak zbugol. Neviem ako. Level 24. Čiže už 25. Ja teraz beriem tento stream ako kryptovaný plenom za účelom prezentácie holých opic Tera a ich zvykoch, aká je šanta, že uvidíme holé opice pri páriacom rituále a následne pri párení. Hm? To píše jeden môj naholený divák. Ty vole. Ty umrel. Sa oživil? Sa oživil. No, šanca je nulová, keďže sme na streame, na Twitchi a tu také veci sú zakázané. Že... môžu byť len oblečené opice, a ktoré musia dodržiavať isté pravidla, nakoľko sme súčasti spoločnosti. Je tu vybudované tieto society, nejaké to spoločenské zázemie. No dobré páni, opustím vás, idem ešte niečo nachystať papať, bolo mi s ňou, bola sranda. Ďakujeme aj my. Jasné. Budeme si vás vlastne pomáhať na vzorom, že čo ste to bude. Áno, áno, ja som za, určite. No dneska už to nedám, ale bola sranda, tak si užite zvyšok. OK. Pekný večer. Aj tebe. Aj tebe. Pa, pa. Pozdrav ženu. Áno, áno. Pa, pa, pa. Čus. Jo. Inak... počas driftu si nemôžeš ani itemy, hej? No, môj pruser je ten, že ja nemám žiadny plošný spell. Ty vole! Typečí. Tento typek po mne hodil jednu flašku a mne to zobralo celý život. Pritom ja mám flašky rád. Do you hunger for death? Tá opica vyzerá tak, že sa odiekujú Deadpoolovi a ja budem za chvíľu nahulený. Piggy, užívaj. Užívaj marihuanový stav. Dokasí tieto steny. Tie nemáci. Sme to prešli. Nie, boss teraz ide. No, dal som protection. To padá docela. Sorry. Vieš nejaké šupy, item by vypadol. Nerozumiem reči tvojho kmeňa. Z prednú sa dá určiť, že spoločnosť na Terra je stále v štádiu barbarstva a oznávania mágie.
Kamo. Ty si si dal do nosa, počuje. Celkom sranda, že oné, že žlté veci sa nedajú zničiť. Dajú. To je možno na schvál. Dajú. Teraz som ich zničil. Čak u toho typka áno, ale to ich rozoberáš na materiál, ale priamo v inventári ich môžeš úplne zničiť. Aha. Prečo som to robil? Dostanem niečo za to? Job well done. Ja už pôjdem spať pred ránou, dobrú noc, Kerušo. Čau. Díky. A ja mám ránu, a ja pôjdem spať za chvíľu. Dobre, však pomaličky to už môžeme ukončiť. Hola, opicom meno Vajo, vysvia inteligencie ťa zdraví, ako životná forma založený na báze uhlíka roznačuje sa telným prenosom DNA, koľko sa myslím momentálne tvojom vlast. Ty vole. Ináč ty máš ten oný? Ten legendárny gem nejaký? Ešte nie. Nemáš? Mm-mm. Ja som ho dostal a mne už ho aj dalo ako quest, že niekam ho vložiť a mám nejaký, jak sa to volá, Lightning Core. Nemám, no ja som sa bavil s chatom, čukal som chujoviny, reštartoval som počítač, tak si asi porobil veci. No nie, tak ja vás dobehnem, ja to vypnem a ešte si chvíľku pokecám sa z Fufi party a potom si pôjdem pozrieť toho obývaná a potom poďukám ešte na telefóne. To je typek, ktorý sa volá Kura. To je najlepší typek na svete. Tak na toho dilda zatiaľ nemá. Mhm. No nič, tak vypíname. No však môžeme teda. No ja chcem v podstate celý ten prechod si nahrať, takže keď to budem hrať na budúce, tak si priamo... Takže ty nebudeš hrať túto postavu na telefóne? Na telefóne mám inú, ale akože môžem si to prepnúť na ten server a budem ju tam mať. Ale keď si to chcem nahrať, tak to budem musieť hrať na kompe. Chápem. OK. Dobre. Ej, fešaci. Ďakujem, že vás tu je zasa taká veľká kopa. 12 divákov mi jasno svieti OBS, to je halus na to, že som len tak testol Diablo, že som to ani nejak netisoval, ani nič, ani som nerobil normálny štart, iba pozerám, som zapol streama. Pozerám, že to hrá. Hej, Erase, drčí. No. Ideme k nemu. Poďme k nemu. Dáš mu najazd? No jasné. Čo máme radi. Ja ty už si sa odpol z hry? Hej, ja som to vypol. A tak dobre, priatelia. Tak, ďakujem a streamujeme tento víkend. Zajtra možno tiež dáme nejaký krátší stream, uvidíme. Dneska to tiež bolo také neplánované, ale cez víkend budeme streamovať určite. Cez víkend sa aj rekneme už do tváre Twitchu, tak možno, že sa tu začnú diať nejaké veci na kanále, možno, že nám tu prídu nejakí noví ľudia. Buďte na nich milí. Ďakujem.